Takže sme na chrbte, začneme tak, že máme nohy buď na podložke alebo na tej výlokte a prvé sa vlastne len nastavíme, predýchame to centrum, to znamená predýchame brucho, spodok, aj dozadu do krížov, akoby až na slabiny, celý ten valec. Keď sme takto aktívni a to brucho teda je aktívne spevnené, tak môžeme skúšať. Buď to len cvik, že ideme pomaličky takto s tými nohami a s tou pánvou do strany, akoby do rotácie. A pritom ten hrudník lopatky ostávajú na podložke, tieto rotácie. Prípadne rotácie, čo sa týka hornej časti tela, hrudník. Zase nohy ostávajú na mieste a len v tom hornom hrudníku sa rotujem, ale stále držím ten stred tela aktívny. Prípadne môžem skúšať aj ten kontrapohyb. Jedna strana ide na jednu stranu, druhá na druhú. Prípadne môžem potom skúšať jedna päta na podložku, vraciam späť. Alebo potom, že ruky zdvíham na hlavu. Ale chcem spraviť toto. Tam pustím ten hrudník, vylezu mi rebra. Či stále som zapnutý v tom strede a idem treba len s rukami, zoberiem si činky do rúk, nejaké kilovky, kilo a pol a idem len s rukami takto nad hlavu. Pričom ramená ostávajú široké, celá tá chrbtica po celú dobu napriamená. Alebo ruky zostanú dolu, vedľa tela a hlava pôjde pozrieť na to brucho. Zase takým oblúčikom, nerobím takýto predsun, ale idem pekne oblúkom brádou na hrudník, pričom ten stred stále zostáva pevný. Hej, to sú cviky na tom chrbte. Potom si vlastne láhneš na bok, necháš si ten vánkuš väčší, alebo si ešte podložíš. Ruka táto je 90 stupňov uhla, nohy sú zatiaľ na sebe. V rámci možnosti si skontroluješ kríže, hrudník, hej, aby si bol čo najviac rovný, koľko pôjdem. Hlavou stane na podložku, oprieš to sem na vonkajšiu stranu lakťa, ono ti to automaticky trošku spraví to, ako by ti to rameno kleslo na úroveň druhého ramena, tu sa mi uvoľní tá šia, hej, lopatka sa mi pekne zaberie, zostanem tu, opriem sa na vonkajšiu stranu kolena a idem vlastne s tou pravou nohou. Buď len takýto mikropohyb môžem robiť, alebo tam zostanem a len si tam dýcham do toho, akoby do toho celého valca. Hej, to je na tom boku. Potom sa dáš na brucho, na bruchu si hlavu oprieš na čelo, kľudne nárty ti ostanú na podložke a teraz ty tam budeš trošku v takom prehnutí v krížoch a na to ideme robiť, čiže pozrieš sa očami na hrudnú kosť, hlavu vytiahneš čo najviac do diaľky, ramena voľne len ležia, takto v pokrčení lakte niekde na úrovni uši a vlastne ty neurobíš toto, že zapneš zadok, ale úplne uvoľnený zadok je zadné stehná lítka a vlastne urobíš to, že akoby tým zapnutím tej brušnej steny dostaneš tú pánvu do neutrálnej polohy, hej? Tým predýchnutím. Dostaneme to tam, kľudne až takto, kľudne až sem a predýchneš sa tam len niekoľkokrát. Potom napriamenie, dobre? To je toto. Potom sa dáš na lakte a na kolená. Tu nám môžeš skúšať kvázi rozvoľňovať trošku tie bedrové kĺby. Ramená sú voľné, široké, hlava je v podstate ťahla. Môžeš robiť len takýto pohyb dopredu a ako keby si sadal dozadu, ale s vystretou chrbticou. Nesmieš tam spraviť toto. Hej, že ideš sem a nie toto. Toto je chyba. Ale stále rovný chrbát a s tým rovným chrbtom vlastne pracuješ. Ešte mi to poviem. Toto. Prípadne si môžeš aj tie ruky dať ešte viacej dopredu, si tu a ideš sem a dozadu si zase sadáš, alebo si oprieš ruky takto na dlane a robíš tento pohyb, ale tu na zasa ten chrbát kríže musia byť po celú dobu napriamené. Toto. Potom sa dostaneš na 4. Na 4 skúšaš len treba odľahčovať jednu ruku bez toho, že by si sa kdekoľvek pohol. Chrbtica napriamená, zase pozeráš kolmo dolu do podložky. Dávaš si špeciálne pozor na to, aby ti hlava takto nepadala postupne. Hej? Ale vytiahnuté. Tu si predstav to pravítko od pravej podložke a
brucho je tiež aktívne, alebo potom môžeš skúsiť zdvihnúť kontra ruku, kontra nohu a robiť taký akoby posun dopredu. Hej, toto to znamená, všetko je pevné, všade si spevnený, ale že akoby kontra. Dávajte si to, že tie nohy musí ísť v takej kolenici, aj ruky, že neurobiť toto. Hej? Teraz ako prehnala, ale jednak ťa to ukloní, tu sa úplne zavrieš a tak ďalej. Nedržať sa proste pevne rovno a v tom rovnom pohybe sa dostať do takého lezenia. Na jednu, na druhú stranu. Potom prípadne na 4 samozrejme môžeš skúšať len taký tak zasa. Tento pohyb, alebo také sadanie si na pety, ale s vystretou chrbticou. Povoliť sa von. Predýchať sa až do krížov. A potom medveď. Si tu, môžeš skúšať len toto. Alebo potom aj zvíhať vyššie. Tak aby si cítil, že ťa to ťahá aj na tých zadných stehnách. Ako by ťa niečo ťahalo zazadu vlastne šikmo nahod dozadu. Ale také pokrčenie kolien, keď ešte zvládneš mať vystretú driekovú chrbticu. Dobre? Chybou je zasa toto. Toto je chyba, dobre? Takže to je v tom medveďovi. Na stojí. Máš v podstate dva cviky. Takže sa postavíš na šírku, pánvi si umiestniš tie nohy, nastavíš si zasa hrudník, pánvu, ramena široké, hlava predĺžený a budeš skúšať vlastne takto jednu nohu zdvíhať bez toho, aby si spravil toto, nohu sa uklonil. Čiže držíš koleno stále v smere špičky a vlastne je to bez nejakého uklonu. Alebo potom kľudne aj s takým nákrokom. Celý trup nanesený dopredu. Čiže nebyť takto, prehnutý, nanesený, aby sa vyrovnala tá krížová oblasť. Potom skúšať teraz len taký pohyb ako keby dopredu. Dozadu, ale udržať stále to koleno, celú tú dolnú končetinu stabilnú. Čiže všetko držíš a ideš len čisto. Taký tak pohyb. Môžeš tam pridať tie ruky, nemusíš, môžeš to robiť takto. Dobre? Všetko? A ešte ten drep. Môžeš kľudne skúšať. A na drepe len si uvedom, že si ako keby sadáš dozadu na stoličku. Nechcem veľký rozsah, aby si robil, stačí pár centimetrov dolu. Ale sadáš si dozadu na stoličku, kolena idú v smere špičiek, nesmú ti predbehnúť špičky a chrbát je narovnaný, napriamený. Vlastne robíš drep, aby si spevnil tie dolné končetiny. Dobre? OK.